Ahojte, volám sa Janka Rybka a rada by som vám ukázala, čo krásne a užitočné máme v tomto našom obchodíku. Srdcom nášho obchodíka sú takéto klasické minerály a keďže ich veľmi milujeme, radi sa ich dotýkame, tak veľmi radi z nich tvoríme aj liečivé šperky, pretože šperky sú také najpraktickejšie spojenie, ako dostať ten minerál k telu, kde pôsobí najlepšie. Najviac si ulietávame na tom, že veľmi milujeme, keď vyrábame rôzne typy náramkov, ale aj náušničky, prívesky. Teraz máme nové takéto sady krásne. Okrem šperkov, ktoré vyrábame my tu na predajni, veľmi radi podporujeme aj slovenských šperkárov, slovenských tvorcov. Všetko toto za nami sú autorské diela našich slovenských šperkárov. Aby to bolo také osobnejšie, tak sme každému spravili aj pekne vizitku, aby ste vedeli, že vlastne od koho máte ten svoj šperk, akou technikou bol vyrobený. Rada by som vám ešte ukázala, ako z vašich klasických epovočiek, čo je technická záležitosť, viete vytvoriť krásny šperk tým, že si dáte na náramok z minerálov. Robíme to na mieru, predchádza tomu konzultácia, zatiaľ boli všetci maximálne spokojní. Je to náš originálny výrobok, ktorý vyrábame priamo u nás, takže nikde inde presne takéto nenájdete. Môžete si kľudne pozrieť aj na e-shope Klenoty zeme. Vyrobíme vám to na mieru podľa toho, aký chcete minerál, akej farby chcete komponenty, či chcete dámsky alebo pánsky, pretože máme niečo aj pre pánov, nezabúdame ani na nich. Okrem toho, na vaše želanie sme začali vyrábať takéto zaujímavé šnúrky na okuliare. Pre koho je to veľmi masívne, máme aj takéto tenšie a v neposlednom rade takéto originálne šnúry na mobil. Zase podľa vášho želania, podľa vášho vkusu. Pre ženy, ktoré uprednostňujú eleganciu, tu máme krásne spojenie liečivých minerálov so vzácnym kovom striebro. Sú tu kúsky, ktoré sú na všedné nosenie, ale aj takéto plesové šperky. Snažíme sa vždy vyberať zo všetkého po jednom kuse, aby ste boli žienky originálne. A to by som nebola ja, aby som aj do takéhoto obchodíku nevpasovala trošku aspoň zo sveta. U nás nájdete aj sviečky s minerálmi a rôzne typy vonných tyčiniek, vydymovadiel, kadidlo, šalviu alebo takéto praktické veci na skrášľovanie. Ale toto vám fakt ešte musím ukázať, lebo z tohto som úplne nadšená z tejto našej novinky. Obručky má každý, ale také obručky, ako máme my, že vám vieme spraviť, že vy sami si ich nadizajnujete a presne si tam dáte také zlato, ako chcete, také diamanty, aké chcete, alebo zirkóny. Viete si tam dať hrúbku, šírku, akú chcete. Aké chcete rihy, proste úplne 5 miliard možností, naozaj 5 miliard. Takže prídite k nám, my spolu s vami vám vyskladáme niečo také, čo budete mať na ruke a budete s láskou, s radosťou nosiť, že toto som si ja vymyslel. Tak sa teším na vás, aké krásne veci spolu nakreujeme.